Keďže video o tom, koľko sa zarába v Holandsku, bolo veľmi populárne a každý ma zhejtoval, tak som sa rozhodol povedať, koľko teda zarábam a ako mi to teda vychádza. Takže môj mesačný plat je 2650 eur v čistom, ktoré mi príde na účet, keby sa niekto pýtal, a nie je to na živnosť. Pracujem v niečom takomto. Môj nájom je 860 eur. Za auto, benzín, poistku a všetky tieto veci platím okolo 200 eur mesačne. Za jedlo platím okolo nejakých 200 eur za mesiac, keďže raňajky a obedy mám zadarmo. Sledne vlastne paušál, predplatné Spotify, predplatné Netflixu a podobné takéto veci. Platím cca okolo 50 eur. Takže keď to všetko dokopy spočítame, tak to vychádza, že platím okolo 1400 alebo 1500 paušálne poplatky, ktoré vlastne musím každý mesiac zaplatiť. Samozrejme, mohol by som sa vzdať auta, mohol by som si nájsť lacnejší nájom, mohol by som všetko zmeniť, ale o tom sa teraz nebavíme. Ale bavíme sa o tom, že na konci mesiaca mi zostane 1100 alebo 1200 eur. Zabudol zdravotné poistenie, ktoré platím 170, s tým, že štát mi vlastne naspäť prepláca nejakú časť. Že mi ostáva 1100 eur na konci mesiaca na to, aby som si vedel odložiť, ísť na dovolenku, investovať alebo podobné hlúposti. Takže verím, že na Slovensku sa takisto nájdú ľudia, ktorí zarábajú takúto sumu alebo zarábajú oveľa väčšiu. Takisto verím, že tvoj kamarát alebo tvoj známy zarába 76 eur na hodinu na živnosť a len mu to prajem. Ale buďme k sebe úprimní a povedzme si na rovinu, obyčajný, normálny človek, ktorý pracuje na Slovensku a nebýva v Bratislave, býva niekde v Michalovciach alebo v Brezovej pod Bradlom, tak nemá si šancu si zarobiť 2800 eur. Takže myslím si, že pre každého takéhoto človeka je vhodné ísť, aspoň vyskúšať žiť do zahraničia a skúsiť si zarobiť tam. Nebuďme zaslepení tým, že je to naša domovina a buďme k sebe úprimní. Čaute.